Aj v stredu 9. apríla sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Minister zahraničných vecí Ivica Dačič viedol dnes rozhovory s predsedom Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu OEPS a ministrom zahraničia a európskych záležitostí a obchodu Malty Ianom Borgom. Dačič pri rozhovore zdôraznil, že naša krajina považuje OEPS za najdôležitejšiu bezpečnostnú platformu a je pripravená prispieť k dialógu v čase krízy vo svete. Dodal, že Srbsko už viackrát prejavilo pripravenosť podporiť a pomôcť dosiahnuť konsenzus v otázkach dôležitých pre fungovanie tejto organizácie. Dačičov spolubesedník Borg pripomenul záväzok OEPS zachovávať angažovanosť v regióne a posilniť spoluprácu so Srbskom najmä v kritických chvíľach. V okolí Bora aj dnes, 7. deň od zadržania podozrivých z vraždy dvojročnej Danky Iličovej, pokračuje pátranie po tele dievčatka. Pátra sa teraz najmä v dedine Zlot a v okolí domu podozrivého DD. Príslušníci správy kriminálnej polície z Belehradu a Boru kontrolujú okolie domu. Vyprázdnená a prehľadaná bola aj vodná nádrž a koryto neďalekého potoka. Odborníci hovoria, že existuje mylná predstava, že keď sa nenašlo telo, neexistuje ani zločin. Podľa ich slov všetky doteraz zhromaždené dôkazy a stopy DNA dievčatka stačia na odsúdenie podozrivého z jej vraždy. Do 15. apríla je možnosť predložiť žiadosť o pridelenie stimulačných prostriedkov na rozvoj vidieckeho turizmu. Verejnú výzvu vyhlásilo Ministerstvo turizmu a mládeže a nárok na získanie finančných prostriedkov majú dedinské turistické domácnosti, salaše a etnodomy, ktoré sú zaregistrované v systéme e-turista. Maximálna výška sumy na jeden projekt je 2 milióny 900 tisíc dinárov s povinnosťou spoluúčasť vo výške 10% z celkovej investície. Cieľom je zvýšiť turistický ruch, čo prispeje k podpore regionálneho a miestneho rozvoja. Ešte jedna akcia v rámci projektu Zdravé starnutie v cezhraničnej oblasti HEAL bola zrealizovaná dnes v Surduku, kde sa zdarma občanom meral tlak, cukor v krvi aj cholesterol. Projekt organizujú Červený kríž Vojvodiny a Červený kríž Bosny a Hercegoviny. Cieľom je zabezpečiť starším občanom dostupnú zdravotnú starostlivosť a akcent sa stavia najmä na vidiecke prostredia, kde starší častejšie zanedbávajú svoj zdravotný stav. Aj v ďalšom období sa rovnaké akcie budú konať v iných prostrediach staropazovskej obce. Projekt je financovaný zo strany Európskej únie. Potrvá do júla a potom je naplánovaná záverečná konferencia v Sarajeve. Pracovníci Červeného kríža dúfajú, že sa s projektom bude pokračovať aj v budúcom roku, pričom v prípadoch, že ak niekto z občanov by mal záujem o vyšetrenia, ale nemohol by sa dostaviť na miesto konania, zdravotníci by ho mohli navštíviť aj v domácom prostredí. Ostaneme ešte pri téme zdravie a jar. Tohto roku prišla jar akosi rýchlo a po zime sú teploty hneď vyššie, láka nás to viac vonku do prírody a to zo sebou prináša aj rôzne alergie. Tie sa prejavujú viacerými spôsobmi, kýchaním, kašľom, svrbením, červenými fľakmi, pálením v očiach a slzením, hlienmi v nose či sťaženým dýchaním. Sú to reakcie na alergény, ktorými môže byť peľ, prach, srsť zvierat, roztoče, pichnutie hmyzom, ale aj nejaký druh stravy. Ako pre RTV Stará Pazova povedala farmaceutka Daniela Arsičová, ľudia s alergiami za posledný rok či dva navštevujú lekárne nielen na jar a v jeseni, ale počas celého roka. Bez lekárskeho receptu sa dajú kúpiť antihistaminiká, no alergikom sa odporúča užívať aj prípravky na rastlinnej báze, v poslednom období najmä na báze kurkumy a žihľavy, pretože bylinková terapia posilní imunitu a telo vie ľahšie bojovať s alergénmi.
Na zajtra sú naplánované práce na vodovodnej sieti v Novej Pazove, kvôli čomu časť obce bude bez vody od 8. do 12. hodiny. Týka sa to užívateľov vody v uliciach Negošova, Párna strana, od ulice Žarka Zreňanina a tiež Železnička ulica od čísla 63 po Negošovu ulicu. Po skončení práca bude hneď konať aj preplachovanie vodovodného potrubia, preto sa v domácnostiach v Novej Pazove môže objaviť z vodovodu aj kalná voda, ktorú treba nechať odtiecť silnejším prúdom. Všetky bližšie informácie vám poskytnú pracovníci verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia Stará Pazova na čísle 022 321 265. Od zajtra do soboty 13. apríla sa na Slovensku v Novom meste nad Váhom uskutoční 25. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej. Už tradične sa na divadelných doskách na Slovensku predstavia aj súbory zo Srbska. V sobotu sa Slovákom predstavia aj herci zo Starej Pazovy, členovia Slovenského divadla VHV a z kusu hrdinu Janka Čmelíka, ktorí predvedú hru Miloša Nikoliča Kováči. Po nich vystúpia Kysáčania s inscenáciou Záveje, ktorej autorom je známy staropazovčan Vladimír Hurban Vladimírov. V rámci festivalu sa bude udeľovať aj obvyklé ocenenie Kvet Tálie, ktoré tohto roku slávnostne udelia výbornej slovenskej herečke Zdene Studenkovej. Výzva, ktorá sa týka zajtrajška, členky oltárneho krúžku žien Tabita organizujú v poradí už 32. Second Hand Bazár a predtým, než sa otvoria dvere počas predajného týždňa, prebieha teraz zbierka. Ak máte doma odevy, obuv, textil, rôzne doplnky do domácnosti, tašky, knihy, hračky a podobne, môžete ich priniesť na novú evanjelickú faru zajtra v čase od 9. do 14. hodiny, kde veci prevezme pokladník fary. Zozbierané veci sa za symbolické ceny budú predávať budúci týždeň. Bazár sa začne od 15. a pretrvá do 19. 4. od 14. do 19. hodiny. Vítame vás všetkých. Môžem povedať, že peniažky, ktoré sa zozbierajú, idú vždy na charitu, idú aj na potreby pri cirkvi, ale idú aj na charitu bez ohľadu v našom meste alebo mimo, na liečenie, na potreby pre vykurovanie, na hocičo, čo je potrebné, kde vidíme nejakú výzvu. Dohodneme sa vždy spolu sestry a vždy tak na niečo usmerníme tie peniaze. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy oslavovali včera večer na domácom teréne, kde vyhrali zápas proti týmu Červenej hviezdy z Belehradu. Výsledok 3-1, po setoch 25-23, 25-22, 22-25 a 25-19. Išlo o prvý zápas polofinále Superligy Srbska. Staropazovčanky opäť potvrdili, že majú na to, aby sa stali favoritkami a včerajšie víťazstvo je ďalším krokom k postupu do finále. Najefektívnejšou hráčkou jednoty bola Ivana Nedeľkovičová, ktorá získala pre svoj klub 14 bodov, Tamara Milevičová 11 bodov a Branka Tica 9. Revanš zápas je na programe v piatok 12. apríla o 19. hodine a hráčky jednoty pocestujú k Červenej hviezde do Belehradu. Zajtra podobne ako dnes bude sucho, polooblačno, prevaha slnka, ale na nebi sa zjavia aj oblačné intervaly. Najnižšia teplota 12 stupňov a najvyššia o 14 stupňov viac, teda maximálne bude 26. Slabší vietor do obeda zo západu, po obede zo severu. Na záver ešte meninové gratulácie. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Igor, zajtra Julius a Leona. Všetko najlepšie a všetkým vám želáme príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.